Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie Filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Druhý krok, okrem samoty, na tom tréningu a budovaní vzťahu za Kristom, je spoločenstvo. A to je to, čo sme tu robili na začiatku, že sme povedali niekomu vedľa seba, že teším sa, že si tu. Lebo tak, ako je veľmi užitočné nájsť pravdu o sebe, o svojom vnútri, tak je dôležité začleniť sa do spoločenstva. Poznáte modlitbu, ktorú nás naučil Pán Ježiš? Nekonečného, úžasného Boha môžeme nazývať tak familiárne. Ako? A druhé slovičko je aké? Náš. Náš. A keď je tam o chlebe, chlieb každodenný daj nám. A odpusť len Jozefovi nám. Všímame si? Už to pozvanie, keď sa to modlím sám, ako by som ochudobňoval tú modlitbu. Lebo poviem, Otče, aký? Náš. A som tam sám. Neznamená, že sa ho nemáš modliť, lebo áno, si členom univerzálnej cirkvi a si Božie bábätko a nie si sám. Nie si sama. Ale ozaj sme úžitoční, ak žijeme v spoločenstve. Lebo ak nie, ako to bude? Ako polienko v ohni, keď vytiahneme z ohniska polienko a dáme ho mimo ohnisko. Čo sa o chvíľu môže stať s tým polienkom? Veru tak. Zhasne, vyhasne. Lebo bude mimo ohniska. A tak po tom kroku, že hľadajme samotu, určite túžme po spoločenstve. Tak ako má miesto v našom živote tá samota, určite tam má miesto spoločenstvo. A nielen preto, aby sme mali spoločný plameň, ale niekedy aj na to, aby sme sa obrusovali. Kameň sa obrusuje kameňom. Niekedy prídeš do chrámu a za tebou niekto nemá dar spevu. A ty máš skončenú nielen zušku, ale aj konzervatórium. Čo tvoje uško je? Aké? Vysoko citlivé. A ten niekto lavicu, niekto aj dve lavice, ale je intenzívneho hlasu, tiež spieva. A tebe čo to robí? Roluje ucho. Ale ten niekto za tebou chváli Boha. A dostal možno 5 talentov, kde ty 10. A možno len 1. A ty ako hudobníčka alebo hudobník, ich už z 10 si spravila 20. A tak čo treba urobiť? Posadiť sa vedľa toho slabého speváka. Lebo oni mnohokrát sa nechajú potiahnuť. Keď niekto má dar niesť ho napríklad v tom speve a budeš spievať spolu s niekým, kto bude tebou obrusovaný. A zároveň ty budeš obrusovaná alebo obrusovaný tým, že príjmeš tú jedinečnosť každého z nás. Lebo ak nie, tak čo? Vstupovať do vzťahov je často zraňujúce. A tak ľudia mnohí sa radšej vyhýbajú vzťahom
aby nemuseli prežívať bolesť zo zmeny, bolesť zo zranenia, bolesť z rozlúčky a niekedy dokonca bolesť zo straty. Ale v Biblii, v Božom slove, nás Boh mnohokrát pozýva k čomu? Práve ku vzťahu. Sám Boh vstúpil do vzťahu, lebo poslal svojho syna Ježiša Krista, aby vytváral vzťahy. Koho si okolo seba zhromaždil? Číslo 12. 12 koho? Apoštolov. A keď tu zaznelo slovíčko učeníkov, tam by som dal biblické číslo 72. Koho? Učeníkov. A tých, ktorí prichádzali počúvať, napríklad máme čísla, keď nasítil zástupy, tak tam bolo koľko mužov? Nie málo. A pravdepodobne tam boli aj nejaké dámy, deti. Hoci vedel byť sám, jak sme rozprávali pri prvom kroku, zároveň neustále pozýva a sám je účastný spoločenstva. A čo robí? Tam, kde je to zraňujúce, odpúšťa. Dokonca na dreve kríža, kde bol tiež v nejakom spoločenstve. Od tých blízkych ľudí, ktorí stáli pod krížom, Bohorodička, Ján, Mária Magdaléna a ďalší sympatizanti. Bolo tam spoločenstvo to, ktoré ubližovalo. A čo robí Ježiš? Čo robí z kríža? Odpúšťa. Otče, odpustím, lebo ani nevedia, čo robia. A to je to pozvanie, ak túžime mať skutočný vzťah, v ňom je prítomné odpustenie. A je veľmi potrebné. V každom vzťahu, v každom spoločenstve. Potrebujeme si odpúšťať navzájom v rodine? Fíha, len 4. Potrebujeme si odpúšťať v rodine? Áno. Veru, áno. A čo tak v práci? Tam je tiež nejaký pracovný kolektív. Niektorí už podľa nádhery vlasov, že máte strieborné vlásky, tak možno už odpočívate, ale keď sme boli alebo sme v práci, je tam potrebné odpúšťať? Veru áno. A čo v takom spoločenstve cirkevnom? Tam nemôže byť niekto protivný, alebo slabý a zraňujúci. Treba aj tam odpúšťať. Áno. Nie 7-krát, ale 77 krát. A tak, Pane, ďakujem Ti, že môžem seba i nás pozvať k spoločenstvu.